máte, ako sa vraví, šikovné ručky, že viete napríklad štrikovať, vyšívať? Viem. Aj štrikovať, aj vyšívať, aj šiť. A kto vás to naučil? Nejak tak, keď sme boli mladší, tak ešte sme mali na to viacej času, takže doma mám aj šiaci stroj, ale teraz vôbec sa tomu nevenujem, ale ako nebol by problém sa k tomu vrátiť. Takže viem. A bolo to pre vás ťažké sa to naučiť? Nie. Určite nie. Mňa to bavilo. Ja som veľa šila aj pre deti, aj štrikovala, aj netery, ale teraz vôbec nemáme na to čas. Myslím si, že všetci sme v takom pracovnom nasadení, že ťažko. Keby vám niekto napríklad urobí nejaký dar ručne vyrobený, vážili by ste si ten dar? Bol by pre vás hodnotný? Bol. Aj dostávam väčšinou také ručne vyrobené dary, takže treba z vyšité obrusy, alebo keď mi deti namalujú obrázok, tak si to viem tiež vážiť. Máte tak, ako sa hovorí, že šikovné ručky, že napríklad viete štrikovať, vyšívať, alebo kresliť, alebo niečo, hrať na hudobný nástroj? Samozrejme, čokoľvek. Ušijem, uštrikujem. No, teraz už nie, ale vyšívam. Aj darovávate niekomu také dary, že uštrikujete šál, alebo tak? Kedysi som darovávala, teraz už menej. A vy, keď dostanete nejaký dar, ktorý vám niekto urobí ručne, potešíte sa nemu? Poteším sa, ale už sa mi to dávno nič také nestalo. A sú také dary pre vás hodnotné? Samozrejme, samozrejme. Vážim si to, že to ten človek urobil proste pre mňa, že si našiel čas. Máte šikovné ruky? Viete napríklad niečo robiť, niečo také špeciálne, napríklad vyrobiť niečo z dreva, alebo ako ženy vedia štrikovať, vyšívať, kresliť, hrať na hudobný nástroj? No, hrať neviem na hudobný nástroj, ale z dreva viem spraviť nejakú násadu alebo také veci. Vešiak, alebo čo to sa dá spraviť. A učili ste sa to nejako, alebo vás to niekto naučil? No to vedľa oného. Keď sa navolá koho dívať, že to robí, tak to sa dá naučiť tá robota. Stačí to len raz vidieť a to sa dá naučiť. A bolo to pre vás ťažké? Dobrý deň. Áno. A tak nie, to každá robota sa dá naučiť. Keď chce človek a vidí to raz, že to robí voľakto, tak to sa dá naučiť. A ste niekomu nejaký taký dar, čo ste vyrobili, darovali, alebo naopak dostali ste nejaký dar vyrobený? Dostal som takú lopatku, keď som ešte pracoval, drevo spracoval som v priemysle, takú várešku. No a tak, ale ja som nedával, lebo ja som sa tomu nevenoval, nejaké výrobe. To len tak pre svoju potrebu doma. A sú pre vás hodnotné dary, ktoré vám niekto daruje také, že vyrobil sám ich? No, tak sa to ráta, to dar je dar. Viete ako. Máte napríklad šikovné ručky, že viete kresliť, alebo štrikovať, alebo podobne? No, na to nemám. Ani v detstve ste neradi napríklad kreslili, alebo hrať na hudobný nástroj? Nie. A niekto u vás v rodine? To nie. Máte šikovné ručky, viete vyšívať alebo kresliť? Áno. A ste sa tomu venovali už napríklad v ľudovej škole? Musel vás to niekto učiť alebo ste to mali dané v génoch? No, učila ma to stará mama, takže viem aj vyšívať, aj pliesť. Háčkovať nie. A je to aj vašou záľubou? Áno. A ste dostali napríklad od niekoho ručne vyrábaný dar? Často. Je to pre vás hodnotný dar? Áno. Prečo? No, pretože tam je kus ľudskej práce, tak je to hodnotné. No. Takže radi dostávate takéto dary? Áno, aj často. Dobre. Vraví sa, že niekto má šikovné ručky, že dokáže štrikovať, že dokáže napríklad niečo vyrobiť z dreva. Máte aj vy také ruky? No tak som vyučený stolár. A čo viete také z dreva vyrábať? No, skrinky, tak čo sa dá? Je to pre vás ťažké, alebo bolo to pre vás ťažké sa to naučiť? Určite, na začiatku. To bolo dosť ťažké. A darovali ste niekedy niekomu niečo, čo ste vyrobili sám? No jasné, v rodine. A potešili sa takému daru? Určite. A vy by ste sa potešili, keby vám niekto daruje taký dar, ručne vyrobený? Samozrejme. Sú to pre vás hodnotné dary? Určite sú. A viac ako také, ktoré vám niekto zakúpi? No, myslím, že určite. A prečo? Viac si to človek cení, lebo ten človek sa na to natrápil. To nie je ako keď kúpi, lebo to je vlastne výrobok hotový.
Vraví sa, že niekto má šikovné ruky, že vie štrikovať, že vie kresliť, hrať na hudobný nástroj. Viete niečo také? Viem. Čo napríklad? Štrikovať, aj zahrám dve pesničky. A čo? Aj vás to niekto učil, alebo ste chodili napríklad do ľudovej školy? Nie, nie. Kde sme mohli chodiť do ľudovej školy? Školy bola kedy. Kde? Nebola možnosť na to. A bolo to pre vás ťažké naučiť sa sama? Nebolo. Samo od seba. A bavilo vás to? Bavilo. A venujete sa tomu ešte aj teraz? Áno, presne tak. A darovali ste niekedy niekomu niečo ručne vyrobené? Že ste to vy sama vyrobili? Aj. Som. Aj ste také dostali? Aj som dostala, aj som vyrobila. Dajme tomu, deti mi vyrastali v tom. A keď ste dostali taký ručne vyrobený dar, bol to pre vás hodnotný dar? Áno, som si vážila také niečo, presne. Je to pre vás hodnotnejšie, keď vám niekto niečo urobí, alebo keď vám niekto niečo kúpi? Aj keď urobí, je to presne tak. A kúpi, kúpim si aj sama. Keď niečo potrebujem, tak čo? Niekto má šikovné ruky, že vie vyšívať, že vie kresliť, hrať na hudobný nástroj. Ovládaš niečo také? Kresliť viem, hudobný nástroj nie a vyšívať tiež nie, čiže kreslím len. Aj sa tomu venuješ? Chodím na umeleckú školu, čiže áno. Takže musela si sa to učiť po takej stránke, alebo si to dostala do vienka od svojich rodičov? Od malička mám také, že neviem ako to nazvať, že proste ma to baví a viem a zdokonalujem sa v tom s takýmto spôsobom. Aj si niekomu napríklad darovala taký obraz, keď si nakreslila? Nie, ešte zatiaľ nie. A ty si dostala od niekoho ručne vyrobený dar? Ručne áno, ale nakreslený nie, ale ručne darček vyrobený áno. A bola si rada z takého daru? Potešila si sa mu? No, viacej ako takému kúpenému. Také milšie, keď sa človek na tom natrápi a to vám ho dá.